dobytiu vesmíru. A kto by chcel letieť ako prvý? Viedla jediná cesta. Potrebujem matematika. Zvládne všetky čísla, ktoré jej dať. Do večera. Zbúrať všetky predsudky. Kde zas je? V tejto budove nie sú toalety pre farebných. Keby ste boli muž bielej pleti, chceli by ste sa stať inžinierom? V NASA všetci močíme rovnakú farbu. Skutočný príbeh troch výnimočných žien, ktoré dosiahli nemožné. Svieti mi varovný signál. Musíme ho okamžite dostať dole, inak pri návrate z hory. Nájdite Catherine Goblovu. Skryté čísla. V útorok o 20:25 na Pluske.